Víš, co je nejlepší? Že ta gulka od nikdy ale nevyšla. Prosím vás, a ako sa vám to vlastně stalo? Čistil som zbraň. Prosím? Prosím? No, že sa nám to zdá trochu nereálne. Prečo? No prečo, lebo keď čistíte zbraň, tak ju čistíte nejako takto, nie? Nečistíte ju takto. Jaj, aha. No dobre, a aká to bola zbraň? Viete, že ani neviem. Tak teraz vieme, že ste nečistili žiadnu zbraň. Čistil. No dobré, ale ak ste čistili vašu zbraň, tak asi viete, aká je to zbraň, nie? Lebo je vaša. Nemohol som čistiť zbraň kamarátovi. Pán Sekera, prestaňte sa s nami hrať, ano? Najskôr pôjdete na CT a podľa výsledkov operácia. Áno, rozumiem. Poďte, postavte sa pomaličky. No lebo človek v mozgu nepociťuje extrémnu bolesť. To je sila. Áno, to teda je sila. Ach, jaj. Chápete to? Nie. Chlapík s guľkou v hlave tu sedí a čaká. Chápeš? Deň. To je divný. A čo ste sa dozvedeli? No, dohodli sme sa, že všetci za jedného a jeden za všetkých. Ak vyhodia jedného, pôjdu všetci. Tak. Tak to má byť. Správne. Tak to aj bude.